Sú miesta, ktoré nepoznajú zhon. Miesta, kde čas nebeží dopredu, ale skôr sa vlní. Pridrža sa zeme ako starý mach na kameni. Také sú tieto svahy. Kopce Várdombu v Bernolákove, hradného vrchu, ktorý si pamätá viac, než by sa zdalo. Dnes vyzerajú obyčajne. Kúsok trávy, zopár stromov, vyšľapaná cestička od ľudí a psov. Keby ste však položili ucho k zemi, možno by ste začuli čosi iné. Zvuk kovu, ktorý už dávno stíchol. Praskanie dreva. Kroky, ktoré tu kedysi niesli zbroj, aj krčák s vodou. Lebo pod touto trávou neleží len hlina. Ležia tu vrstvy. Najprv tichá mohyla, dávno pred menami a dejinami. Potom drevo natlačené do kruhu. Obranný val tých, ktorí sa báli o svoje rodiny. A potom kameň. Taký, čo sa díval hore k nebu a volal sa Čeklís. Hrad, čo stál hrdý a pevný. A potom padol tak, ako všetky hrady. Nie v ohni či sláve, ale v tichu. Rozobratý rukami tých, ktorí potrebovali postaviť dom. Kameň po kameni zmizol v stenách kuchýň a stodôl. A zo slávy ostala len vyvýšenina. Kopec bez mena, na ktorý sa chodilo pre výhľad a pre ticho. Ale osud týchto kopcov je zvláštny. Nikdy neostanú dlho prázdne. V 18. storočí sem vložili prvú nádobu na vodu. Nie studňu, ktorú vidno z diaľky, ale podzemnú cisternu. Steny mala stehál, dno pevné, ale všetko nad ňou chránilo drevo. Z riečky čierna voda viedli k nej drevené potrubia. A voda poslušná ako vždy tiekla do kaštieľu Esterházyovcov. Nie na parádu, ale na chlieb, na pranie, na život. Chodieval som popri nej. Nie s vedrom, ale s knihou. Voda mlčala, ale myšlienky tiekli. Cisterna slúžila, kým slúžiť vládala. Drevo však nepozná večnosť. Zčernelo, zhnilo, rozpadlo sa. A keď prestala vodu držať, bolo jasné, že ju musí niekto nahradiť. A tak prišiel nový vek. Vek pary, železa a tehly. A spolu s ním aj nová väža. Postavili ju na tom istom mieste, kde kedysi stál hrad a potom cisterna. Na najvyššom bode obce. 160 metrov nad morom. Tak, aby voda odtekala sama. Stačilo ju len vytlačiť nahor a gravitácia urobila zvyšok. A tak tu stála. Kruhová, tehlová, s priemerom 6 metrov. Hore obrovská nitovaná nádrž, 40 000 litrov vody pevne uzavretých v železe. Okolo nej cimburie ako na hrade. Ľudia jej hovorili vodojem, ale ktokoľvek ju uvidel prvýkrát, povedal jednoducho väža. Väža, čo mohla byť strážnou, keby chcela. Ale bola slúžkou vody. A možno práve preto vydržala tak dlho. No aj voda raz stíchne. A keď stíchne voda, začne hovoriť hrdza. Vodárenská väža prestala slúžiť ešte pred koncom 20. storočia. Už netlačila vodu do kaštieľa, už nebola potrebná.
obci zaviedli nový vodovod a táto väža, čo kedysi držala 40 000 litrov života, zrazu ostala prázdna. Najprv ticho, potom prach, potom vtáky a potom človek. Cimburie sa začalo droliť. Malá vežička sa rozpadla. Prasklina nad dverami rástla ako rana, o ktorú sa už nik nestaral. Tehly vlhli, železo meklo. A vo vnútri nádrže sa odrážal len dážď a vlastné echo. Videl som ju, keď rástla. A videl som ju, keď tíchla. Mrzí ma, že to, čo slúžilo, zvykneme nechať zomrieť, keď slúžiť prestane. Niektoré stavby však odmietajú skončiť len preto, že ich človek prestal potrebovať. A táto väža, ako keby sa rozhodla, že nebude umierať potichu. Najprv sa pri nej začali zastavovať ľudia. Nie veľa. Len takí, čo vedia vnímať prach ako dôkaz minulosti, nie ako neporiadok. A potom prišli tí, ktorí sa neuspokoja len s pohľadom. Archeológovia. V lete 2010 sa do zeme zakusli krompáče a štepce. A zem odpovedala. Vydala im zvyšky múrov hradu. Úlomky keramiky. Kovové predmety, ktoré možno držala ruka vojaka, možno roľníka. A medzi tým všetkým dôkaz, že pod nohami nestojíme len na tráve, ale na 4 storočiach vrstevnej pamäti. Vtedy sa niečo zlomilo. Už to nebola len stará vodárenská väža. Už to nebola ani ruina hradu. Bola to kronika. Otvorená. A kto raz nájde kroniku, ten ju nemôže zahodiť. Nie všetko, čo sa rozpadá, je stratené. Niekedy stačí, aby sa našiel jeden človek, ktorému záleží. A potom druhý. A potom ďalší. Zrodilo sa občianske združenie. Nie pre podnikanie, ale pre záchranu. A obec sa rozhodla, že túto väžu nepredá, ale pozdvihne. Ako kedysi dvíhala vodu, teraz zdvihne seba. Najprv prišla študentka architektúry Marcela Sládečková. Predstavila si budúcnosť tam, kde iní videli minulosť. V roku 2014 nakreslila, ako by sa táto väža mohla nadýchnuť znova. Jej diplomová práca sa stala základom projektu a obec Bernolákovo, ktorej väža roky ležala v rukách, ju konečne zdvihla. V novembri 2022 sa začala obnova. Nie rýchla, nie lacná, ale dôkladná. Tehly sa čistili, železo sa ošetrovalo, schody sa vracali na svoje miesto. Nie rebríkom, ale tak, aby po nich mohli kráčať deti aj starci. Hore pod Cimburím sa opäť otvoril výhľad. Taký, aký tu musel byť v časoch hradu. Karpaty na jednej strane, Rakúsko a Maďarsko na druhej. Keby som to bol tušil, že raz postavia väžu vyššiu než jazyk, ktorý som skladal, možno by som písal ešte viac. Kto vie. 23. septembra 2023 bola väža znovu otvorená. Už nie ako vodojem, ako rozhľadňa, ako expozícia, ako svedok a ako pozvánka. Lebo ak má stavba pamäť, potom potrebuje aj publikum. A to si sem odvtedy cestu nachádza. Dnes už voda v jej útrobách neruší ticho. Namiesto nej tečú ľudia. Schodmi, ktoré sa vinú medzi železom a tehlou, pomaly vystupujú nahor deti,
čo počítajú kroky nahlas, starí ľudia, ktorí si ich počítajú potichu, každý z nich vstupuje do priestoru, ktorý kedysi držal 40 000 litrov vody a dnes drží 40 000 spomienok. Na prízemí visia obrazy. Nie všetky sú o veži, niektoré sú o ľuďoch, o tých, čo ju stavali, ale aj o tých, čo ju zachránili. Vo vzduchu cítiť železo a prach, ale aj farbu a drevo. Lebo miesto plné dejín nemusí byť múzeum. Môže byť dielňou, môže byť galériou, môže byť dôkazom, že minulosť sa dá používať aj bez toho, aby sa spotrebovala. A hore, keď sa otvoria dvierka na vrchnej plošine, rozprestrie sa pohľad, ktorý nepatrí jednému storočiu. Niektoré stavby treba postaviť iba raz. Iné sa musia zachrániť viackrát, aby vôbec prežili. Táto mala to šťastie. Našla si svojich ochrancov. A tak ju nazvali Fénixom. Nie pre jej vzhľad, ale preto, že vstala z popola. Aj ja som tadiaľ kedysi chodieval. Nie ako architekt ani vojak. Ani ako murár, čo nosil tehly. Kráčal som s rukou na kabáte, druhou držal knihu. Nikto si ma nevšímal. Bol som len ďalší muž, ktorý šiel z fary ku kaštieľu a späť. Pamätám si vôňu gaštanov, ktoré tam ten dobrý pán nechal vysadiť. Pamätám si ticho, ktoré sprevádzalo cestu dolu k Čiernej vode. A keď dnes vidím tú väžu znovu stáť, čistú, obnovenú, pripravenú niesť ďalšie príbehy, neviem, či by som mal hovoriť. No ak by ste sa pýtali, či to stojí za to stavať, aj keď sa raz všetko rozpadne, odpovedal by som áno. Lebo jazyk, domy, veže, piesne, všetko, čo človek vytvorí, môže raz zmlknúť. Ale ak sa nájde hoci len pár ľudí, čo tomu znovu vdýchnú život, nezanikne to. Volali ma Anton. Anton Bernolák. A som rád, že som tadiaľ kedysi kráčal.